Herec. No. Máme. Žehnání a tak. Já jdu hlavně na to divadlo. No, jako Závršan? Ne, ty děcka co hrají. To nevím, kolik to je. No asi ve 4. On nadskočil ten brankář. No. On to nebude pískat tam, kde on to nepotřebuje. Udělal, udělá ho. Druhý zápas doma sme odohrali s veľmi kvalitným súperom Šumperkom, ktorý má ambície na postup. Bolo to aj vidieť na ihrisku. Čo sa týka nášho mužstva, prvý polčas sme sa nemohli dostať do tempa, prehrávali na strede pola, mali šance, sme to ustali. Čo sa týka druhý polčas, myslím si, že odohrali dobrý druhý polčas, boli sme lepší, mali sme šance, nedali sme, dostali sme z protiútoku gól. Potom sme to otvorili, snažili sa vyrovnať, dali druhý gól z protiútoku. A čo sa týka postavím to konečného, bez toho povedať výsledku, tak hovorím, Oli dal pekný gól z penalty a nemusím viac vyprávať tomu. Chlapcom chcem poďakovať za bojovnosť a verím tomu, že budú takto ďalej pokračovať.